Sú toto správy pre 6. augustový deň roku 2019. Minister financií Siniša Mali a minister pre prácu a zamestnávanie Zoran Djordjevič dnes mali konzultačnú schôdzu v podvečer rokovaní s predstaviteľmi syndikátu a zamestnávateľov o zvýšení minimálnej mzdy. Minister Mali uviedol, že cieľom vlády je zlepšiť kvalitu života občanov a práve preto je v záujme štátu pokračovať v zvyšovaní minimálnej ceny práce. Minister Djordjevič počiarkol, že štát sa bude snažiť na rokovaniach nájsť kompromisné riešenie medzi troma zainteresovanými stranami. V nadchádzajúcich 10 dňoch minister pre prácu a zamestnávanie bude mať osobitné schôdze so zamestnávateľmi a predstaviteľmi syndikátov, aby si vypočul ich stanoviská a následne by mali začať rokovania o minimálnej mzde. Štát poprvýkrát v dejinách podporí prácu srbských vodnopólových klubov. Dohodnuté bolo na schôdzi predsedu Vodnopólového zväzu Srbska Viktora Jeleniča a prezidenta Aleksandra Vučiča. Na webovej stránke zväzu sa uvádza, že prezident Vučič na základe viac 10-ročných vynikajúcich výsledkov vodnopólovej reprezentácie a klubov navrhol a vláda schválila finančne podporiť prácu srbských klubov. Peniaze na tieto účely získa 23 klubov. Účastníci regionálnej ligy 1. A 1. B ligy, ako aj 6 ženských klubov. Pokrajinský tajomník pre poľnohospodárstvo Vúk Radojevič s rezortným ministrom Branislavom Nedimovičom navštívili dnes farmu kôz Nebojšu Joksimoviča vo Veľkom Gáji v obci Plandište. Vysokí hostia sa potom rozprávali s poľnohospodármi z územia tejto obce a stretli sa aj s drobnými výrobcami ovocnej pálenky a medu. V rozhovore s poľnohospodármi z tejto časti Banátu konštatovali, že v menšej miere využívali subvencie z pokrajinskej úrovne. Práve preto pokrajinský tajomník Radojevič vyzval poľnohospodárov, aby sledovali súbehy sekretariátu a uskutočnili právo na nenávratné prostriedky. Dnes na námestí Slobody v Novom Sade bola prezentácia slovenských národných slávností, na ktorej avizovali tradičné kultúrne a turistické podujatie. Zúčastnili sa ho predseda zhromaždenia mesta Nový Sad Zdravko Jelušič, predseda Petrovskej obce Srdžan Simič, predseda Matice Slovenskej v Srbsku Jan Brdka a predsednička Slovenskej národnostnej rady Libuška Lakatošová. Keď sa niečo uskutočňuje 100 rokov, to znamená, že je to v pravom zmysle slova história. Dejiny slovenského a srbského národa na území Vojvodiny predstavujú vzájomnú úctu a rešpekt, povedal Zdravko Jelušič. Doložil, že ide o ozajstný príklad, ako jeden národ, ktorý nežije v materskom štáte, rešpektuje krajinu, v ktorej žije, ale aj ako si väčšinový národ váži národnostné menšiny. Ste slovenské národné slávnosti zahŕňajú rad kultúrnych, hudobných, ale aj športových podujatí. Už na stredu bude v Petrovskom gymnáziu výstava archívnych dokumentov venovaná stému výročiu slovenských národných slávností, potom literárny večierok s Máriou Kotvášovou Jonášovou a výstava umeleckých diel Pavla Čániho Portréty, a to v Ústave pre kultúru vojvodinských Slovákov v Novom Sade. Na štvrtok sa so začiatkom o 10. hodine uskutoční medzinárodné sympózium Slovenské národné slávnosti, fakľa národného cítenia vo Veľkej sieni obce Bársky Petrovec a o 17. bude slávnostné zasadnutie Národnostnej rady. Vo štvrtok sa v Bárskej Palanke uskutoční aj stretnutie slovenskej študujúcej mládeže. Meteorológovia na zajtra ohlásili slnečno a horúco so slabým južným a juhovýchodným vetrom. Vzdušný tlak bude pod hranicou normály. Minimálna teplota 17 až 21 a najvyššia bude v rozpečí 34 až 36 stupňov. Podobné počasie bude vo Vojvodine aj vo štvrtok, avšak na severe pokrajiny bude o niekoľko stupňov nižšia teplota. Rozvoj oblačnosti v priebehu dňa môže zapríčiniť krátkotrvajúce miestne búrky. Na severe Vojvodiny bude fúkať slabý severný vietor. Cez víkend sa ortuť v teplomeri znovu vyšplhá na 37 stupienok. A na dnešné správy toľko. Vďaka za pozornosť a pekný zvyšok dňa prajeme.